Ukážte mi nehnuteľnosť, ktorá ponúka skvelú investičnú príležitosť, polifunkčné bývanie spojené s podnikaním alebo viacgeneračné bývanie. Predstavujem vám rodinný dom v Senci, ktorý je na predaj. Nehnuteľnosť stojí na pozemku o veľkosti 825 m2, zastávaná plocha je 163 m2 a užitková plocha má dokopy neuveriteľných 400 m2. Dom je rozdelený na 5 bytových jednotiek, 3 jednoizbové, 1 dvojizbový a 1 štvorizbový byt. Ale to, ako bude vyzerať finálna dispozícia, je len na vás. Pozemok je rozdelený a ponúka 2 záhrady, pričom každá má vlastný altánok a zaparkovať tu môžete až 5 aut. Ak hľadáte priestor s nekonečnými možnosťami využitia, tak táto nehnuteľnosť je presne pre vás. Ozvite sa mi a dohodneme si obhliadku. Moje meno je Rastislav Horňák a som z Rado Reality.